Jednoduché tá karta PAS, o ktorej dneska hovoríme, je virtuálna, to znamená, že bude viazaná na značku auta. Ak ste online schopní a videli sme v sčítavaní obyvateľov, že drvivá väčšina ľudí, ale naozaj drvivá väčšina ľudí sa sčítala online, či z mladých alebo aj seniornejších, tak to bude jednoduchý úkon na web stránke, kde proste zaplatíte túto vec, nepotrebujete žiadny doklad, pretože kontrola prebehne na základe vašeho značky, vášho auta.